Poznáte Patrika Linharta? Dobrý deň, áno, poznám. A poznáte jeho videá ku kvalite potravín? Aj tie poznám. Poviete nám o nich viac, ako vás ovplyvnilo toto sledovanie videí? Viac menej, neviem, či ma ovplyvnilo, ale potraviny ja som si sledovala už dlhšie. Viac menej etikety na potravinách a tým, že Patrik to sleduje za nás, tak ja mám tu v jeho obchode, nemusím v podstate ich sledovať naďalej. Poznáte Patrika Linharta? Áno, poznám Patrika Linharta a v poslednom čase veľmi často pozerám tie jeho videá a veľmi ma to zaujíma. Som veľmi rada, že niekto na Slovensku sa dal na takúto cestu, aby skúmal, čo vlastne tie naše potraviny obsahujú. A odvtedy veľmi často pozerám v obchodoch, čo sa mi doteraz nestalo, všetky zloženia a tak. No a najnovšie čakám na znak žaby, ktorému ľudia písali, aby zistil, že vlastne čo to znamená. Tak veľmi som zvedavá na tie výsledky, že vlastne čo tie naše potraviny obsahujú. Poznáte Patrika Linharta? Patrik Linhart, vnímame jeho pôsobenie v mediálnej sfére, pozerali sme aj jeho videá, ale dlhodobo sa venujeme aj takýmto potravinám, ktoré sú z miestnych zdrojov a nie sú chemicky upravované. A tieto potraviny, neotraviny navštevujete ako často? Ste z Nitry? Alebo čo vás privedie vôbec aj k týmto potravinám a ako si vyberáte jednotlivé takéto podobné produkty a hlavne takéto potraviny, ktoré sa naozaj venujú kvalite výrobkov? Z Nitry nie sme z Lipan a sme tu ako na výlete a tiež ako sporadicky navštevujeme aj tieto potraviny. A vyberáme si fakt, manželka sa v tom vyzná oveľa lepšie, bez chemickej úpravy, bez tých hečiek, úplne prírodné, čo sa dá, najčerstvejšie. Poznáte Patrika Linharta a jednotlivé videá? Áno, poznám, sledujem to. A ovplyvnili vás pri výbere potravín, alebo vidíme, že chodívate sem nakupovať, prečo chodívate do tohto obchodu a ako vás ovplyvnili tieto videá? Veľmi ma ovplyvnili, veľmi rada si sledujem teda kvalitu potravín, čiže tú zadnú stranu, čo sa týka ečiek je všetko, takže to je hlavný dôvod, prečo sem rada chodíme, nakupujeme. Čo sa týka vlastne ceny, je to, myslím si, veľmi adekvátne, lebo keď porovnáme aj tie nekvalitnejšie potraviny, tak sú oveľa drahšie ako tuto, takže za mňa určite super jednotka. Poznáte Patrika Linharta? Áno, poznám ho. Občas zvyknem posledovať jeho videá a takisto aj osobne. A videá vás nejako usmernili pri výbere potravín alebo jednotlivých obchodov, alebo čo si sledujete na potravinách? Tak pozerám to, je to celkom zaujímavé, máme malé deti, čiže ozaj sme sa dali k tomu, aby to jedlo na našom stole bolo kvalitné, čiže sledujem to. Ten domáci chov je tiež dôležitý, hlavne na mäse. Potom zelenina, biopotraviny a práve toto nám to ponúkajú. Poznáte Patrika Linharta? Áno, poznám. A poznáte jeho videá? Áno, videl som na internete niečo, aj niekedy vyskočí ako nejaká reklama, tak si rád pozriem ako jeho nejaké videá. A ako vás ovplyvnili tieto videá? Sledujete niečo zvlášť kvôli týmto videám, alebo na čo si dávate pozor, možno pri výbere produktov a jednotlivých potravín? Viete čo, až tak moc nesledujem, ale tie jeho videá sú zaujímavé. No a práve som sa toho chytil kvôli tomu, že tu bývam na Pivovarskej a bežne chodím do tohto obchodu potraviny, neotraviny. Rád si kupujem zdravé veci. Dávam si pozor vlastne na z čoho vlastne na zloženie tých potravín, ktoré si tu kupujem, hlavne aj nejaké mäsové výrobky a tak ďalej. Poznáte Patrika Linharta? Áno, poznám. A sú vám známe jeho videá ku kvalite potravín? Áno, sledujem ich. A ovplyvnili vás nejako, alebo čo vám tieto videá dali, alebo čo vás na nich zaujalo? Začala som si všímať viacej kvalitu potravín a podľa toho aj navštevovať vybrané potraviny. Poznám. A poznáte jeho jednotlivé videá ku kvalite potravín? Áno. Môj manžel ich viac pozeral a cez neho sa to dostalo aj ku mne a odtedy som ich aj začala viacej sledovať. Odkedy sa mi narodili aj dve malé deti, sledujem to oveľa viacej, pretože som veľmi sklamaná, čo je v tých potravinách, v bežných obchodoch. A oveľa viacej teraz pozerám aj na zloženia, na etikety a
som za to veľmi vďačná, že sa na to dal a v podstate nám to nejako tak vysvetľuje aj bežným občanom, na čo si dávať pozor.